Tento rok sme prišli na výstavu Moddom s rozšírenou kolekciou masívnych postelí, ktoré sú vyrobené z dubového alebo orechového masívu. Rozšírili sme našu ponuku o modulárny systém knižnicový, ktorý je veľmi jednoduchý a variabilný. Zaujímavosťou, ktorú sme priniesli teraz na veľkých, je dubový masívny stôl z jedného kusa a taktiež hudobná skrinka, ktorá je zabudovaná do stolíka konferenčného, ktorá vydáva nádherný zvuk xylofón. Rada by som spomenula, že táto hudobná skrinka zabudovaná v našom konferenčnom stolíku sa volá Woodpeck a jej autorom je jazzový hudobník Boris Čelár.